máš strelnú zbraň. Stabilné? No, to je také akurát. Daj mi sekundu. Začína film? By to kotopak si čím porazil? Tak to bol môj sen už pred 30 rokmi. Ale už to mám naplánované, že nehovorím na hodiny, ale na dny. No dobre, takže 27, hej, dobre. Hádam naše 3. A ja dúfam. Ďakujem. Inak kto by chcel, môže to plniť, je to také nezáväzné. Tak to je bronzový, že vidíte, že... Myslím, že tu máme takého bronzového jedného. Hej, kamerán, poď sem. No? Je. Prišiel. Takže už sa vyzeralo z toho pekelníka, že ideš dole z hrebenia a pritom ideš po hrebení. Hľadá si ešte trochu rumu. No som ho nestratil. Ja mám že aj malý pohárik, počkaj. Vysokohorské problémy. Mám pohárik, nemám pohárik. Mám čo ulovať, nemám čo ulovať. To som si šanoval ten rum. Mal aj stánok na horizontoch.